Ľubo Huďo je pripravený. Komentár o tom, čo sa vo svete za posledné dni a týždne udialo. Mimochodom, neviem, či ste zaznamenali, ale Rádio Viva funguje síce v Bratislave trošku obmedzene, ale my stále vysielame aj zamlčované udalosti týždňa, dokonca niekedy aj dvakrát. Samozrejme, Ľubo je ten, ktorý každý deň, alebo teda veľmi častokrát za ten týždeň naplňa content toho nášho portálu zemavek.sk, odkiaľ pochopiteľne potom my sťahujeme aj tie najpodstatnejšie informácie v rámci zamlčovaných udalostí týždňa, takže dostáva sa to potom aj do éteru. Tá Viva je na frekvencii 101,1 tu v Bratislave, alebo ešte nejakej, ale teraz aby som to nekompletol, 69,4 myslím. Bude to lepšie s tými vysielačmi, bude to lepšie aj s tým, ako nás bude môcť byť počuť, ale potom ešte, keď dokončíš, poviem jednu informáciu ohľadne ďalšej témy v Rádiu Viva. Nech sa páči. V súvislosti s Ukrajinou, s Krymom a s Ruskom počúvame o vývoji udalostí a často tam zaznieva termín propaganda. Jedni hovoria o ruskej propagande, ďalší hovoria o západnej proamerickej propagande a keď to vnímame, tak sa pozrieme hlavne na tú našu propagandu, ktorá funguje tu v rámci našich médií, či už tzv. Verejnoprávnych a ostatných. Ja, keď mám možnosť teda porovnávať a vnímať rôzne informačné zdroje, mám dojem, ako keby tuto v našich končinách, ale aj v Česku bol akýsi syndrom Jamesa Forrestalla. James Forrestal bol americký minister obrany v druhej polovici 40. rokoch po druhej svetovej vojne, ktorý v Blázinci vyskočil z okna s výkrikom Rusi sú tu, pretože videl ruské tanky. Údajne je to legenda, ale či je to legenda alebo nie, mal byť odstranený aj pre iné dôvody, ale takto sa to traduje, teda, že človek, ktorý už vidí ruské tanky a je na tom veľmi zle, takže ako taký príklad. No a naši politici a naši novinári mi pripomínajú tohto Jamesa Forrestalla, pretože keď počúvate tie správy, máte dojem, že každú chvíľu, okrem Krymu, Rusi vtrhnú na Ukrajinu, odtiaľ do pobaltských krajín, odtiaľ do Poľska a ako je v Čechách teraz taký termín, ktorý sa často používa, použil to jeden novinár a používajú to teraz všetci, že sa Rusi zastavia až v Karlových Varoch, pretože tam je veľa Rusov, majú investície a podobne. Takže teraz si povedzme, naozaj je to také, aby sa teraz Rusi so svojimi tankami a technikou rozbehli a všetko obsadili, pretože to je ten hlavný agresor, ktorý porušuje medzinárodné právo. Porovnajme si s iným agresorom, Spojené štáty, ktoré sú vojensky prítomné a zasahujú v 137 krajinách sveta, čo je viac ako 70% štátov na tejto zemi. A zatiaľ čo za Busha, ktorý bol teda riadny jastrab, by sa dalo povedať imperiálny, to bolo v 60 krajinách, za nositeľa Nobelovej ceny za mier je to raz toľko. 6-krát viac je útokov dronov, teda bezpilotných lietadiel, a výsledkom je 2500 mŕtvych. A teraz sa pozrime na Krym a na Rusko, či tam vidíme nejaké bezpilotné lietadla, či tam vidíme vraždenie, či tam vidíme tisíce ľudí mŕtvych. A ešte navyše v súvislosti s našou krajinou sa častokrát používa táto paralela 68. a sovietská armáda. Tí, čo sme tu skôr narodení, máme asi skúsenosti. Ja som bol síce vtedy dieťa, ale tiež si pamätám, ako som stál so staršou sestrou na ulici, videl som ruské tanky, sovietské tanky, ľudia do nich hádzali všetko možné, čo mali po rukách, strieľali dokonca do vzduchu a doma som počul výmeny, debaty a podobne. A čo som ešte vnímal potom ako neskôr, že boli ľudia vtedy nadšení vládou. Asi do takej miery, ako ešte nikdy neboli, pretože fakt len asi malá skupina ľudí vtedy odmietala vtedajší reformný systém. Myslím, Biľakovci a tento spolok a ten údajný pozývací list, či bol alebo nebol, ale vždy to bola tá malá skupina ľudí. No a teraz, keď si zoberieme tú situáciu na Kryme, tak v prvom rade to obyvateľstvo, ktoré tam je, sú Rusi a tie ruské vojská vítajú, čiže neútočia na nich, nepovažujú ich za okupantov. Potom nedôverujú absolútne kyjevskej vláde, to znamená žiadna dôvera nejaká vo vládu, a väčšina obyvateľstva je za prítomnosť ruských vojsk. Takže ak si to zoberieme len čiste psychologického hľadiska a nebudeme sa oháňať medzinárodným právom a ukrajinskou ústavou a podobnými argumentami, tak ťažko možno hovoriť o nejakej okupácii alebo o nejakom násilí z pohľadu, samozrejme, západnej Ukrajiny a západných mocenských centier. A v porovnaní s touto situáciou tu máme opäť jeden silný argument.
Naša propaganda, teda v rámci verejnoprávnych médií, dáva priestor ľuďom, určitej skupine ľudí, ktorí sa v počte asi 20-30 ocitnú pred ruskou ambasádou, kde vo veľkom demonštrujú proti tomu, čo sa deje na Kryme. Známe tváre, ako Duleba zo Slovenskej spoločnosti pre zahraničnú politiku, Andrej Ban z Týždňa, ktorý bol veľmi aktívny počas vojny v Kosove, ale nikdy nevidel obete srbské, vždy videl len albánske, takže skutočne objektívny pohľad. No a pani expremiérka, či viac Serešová nadácia, Radičová. No a tento spolok tam vo veľkom ako protestoval a pán Duleba sa vyjadril, že 17. marca sa zobudíme do nového sveta. Ja neviem, či sme sa, pretože 16. bolo referendum na Kryme, neviem, či ste pocítili, že by sme sa 17. marca zobudili do nového sveta. Okrem tých siláckých vyhlásení ako na agresiu, treba reagovať agresiou a podobne. Neviem si predstaviť, aby táto trojka narukovala do nejakej armády a bojovala so zbraňou v ruke. A teda keď hovorili o tom novom dni, tak opäť si kladiem otázku, či táto skupina ľudí a tí, ktorí tam boli doteraz v nejakej hibernácii alebo niekde inde, pretože do nového sveta sme sa už zobudili niekoľkokrát. Už sme sa zobudili po Kosove, keď bolo bombardované a bola to prvá vojnová akcia NATO od druhej svetovej vojny proti zvrchovanému štátu. Už sme sa zobudili do nového sveta po 11. septembri 2001 a verziách oficiálnych, potom prišiel Afganistan, potom prišiel Irak a takto sme sa neustále zobudzali do nových a nových svetov. A tí ľudia ako na to absolútne nereagovali. A naposledy sme sa zobudili do nového sveta, hoci sme to tušili, a to je špicľovanie celej planéty NSA, čiže Národnou bezpečnostnou agentúrou a pre to, čo vlastne vyzradil Snowden. Takže niekoľkokrát sme sa zobudili, títo ľudia sa zobudili až teraz a vzhľadom na to, že takéto akcie by mohli robiť aj inde, len tam ich nevidno, mohli pokojne byť aj pred americkou ambasádou, keď sa odhalilo, čo stvára NSA po svete a protestovať, v akom svete to žijeme. A teraz, keď bolo výročie 15 rokov bombardovania Juhoslávie, opäť mohli byť pred srbskou ambasádou, kde mohli vyjadrovať nejakú spolúčasť, alebo pred americkou protest. Ale tam ich nie je vidieť, pochopiteľne. No a z tohto pohľadu potom vyzerá aj propaganda, ktorá funguje teda u nás. Spravodajcovia z verejnoprávnej televízie, dokonca spravodajkyňa, ktorá pracovala v BBC, ale zrejme nenabrala skúsenosti o nejakej nadstranickosti a objektívnosti, ktorá zase tiež nie až tak veľmi panuje v BBC, ale skôr ochotu bojovať za britské národné záujmy späté s americkou zahraničnou politikou. Nás z Krymu neustále informovala teda o tatárskej karte. Neustále sme počuli o tom, v akom strachu žijú Tatári, čo všetko sa môže stať, dokonca aj sviatok, ktorý táto skupina ľudí veľmi nemusí, Medzinárodný deň žien, bol využitý na to, ako sa tatárske ženy boja o svoju budúcnosť, o budúcnosť svojich detí a rodín. Myslím si, že nikto nezaregistroval, aby na Kryme niekto útočil na Tatárov, aby ich strieľal, aby im zapaloval mešity, alebo aby boli nejaké fyzické útoky. Naopak. Tatári dostali sľub, samozrejme, že tá minulosť stalinistická, keď ich odtiaľ vysídľovali a podobne, to v nich zostáva, ale dostali sľub, že tí, ktorí sa znovu vracajú, dostanú dvojnásobné odškodné, budú mať zastúpenie vo vláde, tatársky jazyk bude vedľa ruského a ukrajinského tretím štátnym jazykom a len tak pre zaujímavosť, nový guvernér Krymu, práve z jeho strany bola podpora, aby sa postavila mešita pre Tatárov. Ale naša spravodajkyňa verejnoprávna, podkutá v BBC, nám pomaly išla vykresľovať ďalšie Kosovo, ktoré tam nastane a vôbec sa nebrali do úvahy nálady ruského obyvateľstva, ako vníma ruské obyvateľstvo, či už Simferopole, Sevastopole, nehovoriac ešte ďalej ako Donetsk a Charkov. Prečo práve majú záujem na tom, aby tam boli ruské vojska, prečo sa zúčastňujú na referende. Či taký jednostranný pohľad, keď vnímame len jednu stranu, strašíme jednou kartou a druhú nechávame úplne mimo. A v súvislosti napríklad aj s našou situáciou, veľmi zaujímavý bod, opäť verejnoprávna televízia vo veľkom upozorňovala na to, že na Kryme nemôže televízia Black Sea, teda čiernomorská televízia a rozhlas, nemôžu vysielať, sú vytlačení ruskou stanicou Rosia 24 a odobrali im licenciu. A teda v tom duchu sa informovalo, že čo to je teda za propagandu Rusku, ktorá sa tam ako takto uplatňuje. A pričom táto redaktorka a tento spolok redaktorov vôbec nevnímali, že kto si zobral licenciu VIVE a z akej asi pozície, politickej, z pozície finančnej skupiny mocných oligarchov, ktorí mali záľusk na tento mediálny priestor, ale trápi ju Black Sea TV a rozhlas, pretože
To sa hodí do tej správnej propagandy. Ale na domácom území niečo také nevidíme. A ďalší obraz, ako sa formuje šikovne propaganda, bol to prípad ruskej televízie Russia Today, ktorá vysiela v Spojených štátoch a vlastne po celom svete. Je žiadnym tajomstvom, samozrejme, je financovaná ruskou vládou, ale ponúka protipol alebo odlišné informácie, ako ponúka mainstream americký, západný a probruselský. No a tu sa našli dve redaktorky, ktorých sa urobili hrdinky. Abby Martinová to bola najprv a tiež rozdielný prístup, Alice Wallová. Abby Martinová počas živého vysielania povedala, že nesúhlasí s tým, čo sa deje na Kryme a s postupom Ruska, ale zároveň uviedla, že nemá dostatok vedomostí o tom, aké sú pomery v tomto regióne. Média samozrejme z nej urobili hrdinku, ale už nedopovedali ďalšiu vec. Ona sama teda, keď sa vyjadrila, že v podstate nemá rada násilie a násilné zásahy, ale nerozumie, nemá toľko vedomostí, aby to poznala, vedenie redakcie ju chcelo poslať na Krym, nech sa teda presvedčí, čo odmietla. Ale iný faktor je tu, nevyhodili ju z televízie, ona ostala pracovať v Russia Today. A to, čo už naše médiá neuvádzajú, je ten fakt, že Abby Martinová potom vyhlásila, že rovnako neuznáva aj americký prístup a je hrdá na to, že pracuje v Russia Today. Zhodou okolností predtým, keď bol 11. september, ona sama označovala tú oficiálnu verziu z 11. septembra za propagandu. No a teraz jej to pekne zrátali. Najprv bola hrdinkou a za 24 hodín ju nazývali, a tu sme už zvyknutí na Slovensku, konšpiračnou teoretičkou, pretože si dovolila kritizovať druhú stranu. Ale to už naše médiá nerozmazávali a mali novú hrdinku, Liz Wallovú. To bola ďalšia, ktorá v priamom živom vysielaní dala výpoveď dokonca. Povedala, že ona je hrdá Američanka, že mala by sa hovoriť vždy pravda a ona nebude ospravedlňovať kroky Putina a preto z etických a morálnych dôvodov odchádza z televízie. V poriadku, mala právo na svoj názor. Zaujímavé len to, že je to manželka vojenského lekára na americkej vojenskej základni, takže a s vyjadrením tým, že tam vlastne zažívajú to, ako ľudia bojujú za svoju krajinu. No za Ameriku bojujú. Neviem, ako by vnímala, ako bojujú Iračania za svoju krajinu, Afgánci, Sýrčania, Líbíci a tak ďalej a tak ďalej. A to s tou pravdou je tiež zaujímavé, pretože keď ide tejto redaktorke o takú pravdu, mohla pravdivo informovať aj o iných konfliktoch, iných agresiách, napríklad Okupuj Wall Street a podobne, čo Russia Today mapovala, zatiaľ čo americké médiá v tomto boli na vedľajšej koľaji. Takže dá sa vysvetľovať aj takto pravda a hrdosť. A ďalší faktor, ktorý tu je, že zatiaľ, čo Abby Martinovú nechali v televízii, nikto ju nevyhodil, Liz Wallová síce odišla dobrovoľne, ale môže sa uplatniť v iných médiách, pretože Fox News alebo CNN v rámci svojej propagandy budú nadšení, keď ju budú mať. Ale skúste si túto situáciu predstaviť na Slovensku. To bol nadšený príspevok o tom, ako z morálnych a etických dôvodov redaktor v priamom prenose dáva výpoveď. Viete si niečo predstaviť u nás, niečo také? Ktorý redaktor, ktorý moderátor by povedal, že už nebude slúžiť nejakej propagande alebo určitým politickým záujmom? Pretože prečítajú čokoľvek, čo majú napísané na čítačkách a urobia čokoľvek, za čo sú náležite odmenení. A tak potom v tomto zmysle asi morálka a etika je u nás tak vysoká, že nikto nemusí odchádzať z médií, pretože u nás sú morálne a etické médiá, alebo sú potom ľudia tak vystrašení, že nemajú odvahu na niečo také. Takže aj takto sa teda masíruje teda verejnosť a propaganda, vyrábajú sa hrdinovia, ale tuto žiadni hrdinovia neexistujú, aby nasledovali ten príklad. Šéf-redaktor, prípadne moderátor, redaktor by mohli tiež v priamom prenose zaujať také stanovisko. Ale vedia veľmi dobre, že... Prosím? Možno sú tak dobre platí. No veď o tom hovorím, no tak ale potom kde je tá morálka a etika? Alebo morálka a etika je len vtedy, keď obhajujem bruselské a americké pozície, ostatné je nemorálne a neetické. Aj to je možné. Takže, a ďalší faktor, že na našej mediálnej scéne by sa už nikde neuplatnili. Zatiaľ, čo v tomto prípade, keď hovoríme o týchto dvoch moderátorkách a redaktorkách, je to o niečom úplne inom. No a potom sa dostávame k tomu ďalšiemu faktoru, a to je Kosovo. Častokrát sa spomína Kosovo, ktorý bol precedensom, ja som to tu naznačil, to bombardovanie Kosova, vlastne poprvýkrát od druhej svetovej vojny si na to dovolilo zvrchovanú krajinu bombardovať. A oficiálna propaganda nemôže niečo také ignorovať, takže to skúšajú ináč. Takisto vo vysielaní odborník, analytik z Centra pre európsku a transatlantickú spoluprácu. No už z toho názvu je jasné, za čo je platený, aké pozície asi bude mať. Tak vyhlási, že to sa nedá porovnávať s Kosovom, pretože v Kosove boli tisíce mŕtvych ľudí
a bol nevyhnutný zásah v mene ochrany ľudských práv a tak ďalej a zabranenie utrpeniu. Na druhej strane jeden mienkotvorný denník, ktorý tu má veľkú vážnosť v určitých kruhoch, priznáva, že NATO bombardovalo poprvýkrát a bez rezolúcie Bezpečnostnej rady OSN, poprvýkrát od druhej svetovej vojny, že sa bombardovali civilné objekty ako školy, nemocnice, letiská, priemyselné závody v oblastiach, kde neboli žiadne vojenské základne ani žiadne vojenské pozície. To všetko sa priznáva, ale zároveň dodávajú to, že rezolúcia Bezpečnostnej rady nebola potrebná, pretože Rusko a Čína by ju aj tak blokovali. No, tak si to dajme potom spätne na inú propagandu. Akákoľvek rezolúcia proti Izraelu je zbytočná, pretože ju Spojené štáty budú vetovať. To znamená, že čo? Ostatné štáty majú vtrhnúť do Izraela a urobiť tam poriadok vo vzťahu k Palestínčanom? Ale vo vzťahu k Srbsku sa to uplatnilo. A robil sa poriadok so Srbmi, ale pri tomto bombardovaní samozrejme zahynuli aj Albánci a boli rôzne ciele, ktoré nesprávne trafili a tak ďalej. Ale spomína sa tu jedna základná vec, prečo sa vlastne muselo zasiahnuť v Srbsku a bombardovať Kosovo a podobne. A to je ďalšia propaganda a to je Račak. To, čo sa stalo v Račaku. Na základe toho sa 78 dní bombardovalo, tisíce náletov a výsledkom bolo 5000 mŕtvych ľudí. Pričom ten analytik tam tvrdí o tisícoch mŕtvych. Začalo to Račakom, v ktorom bolo zabitých 45 ľudí a bol to hrob, ktorý bol samozrejme všade v médiách, sa o ňom písalo. A poukazovalo sa na to, že v Srebrenici, keď bola vojna v Bosne, bol masaker, kde boli tisíce ľudí a aby sa niečo také nezopakovalo, Srebrenica je tiež osobitná kapitola, ale dnes sa jej nebudeme venovať, tiež z hľadiska propagandy a toho, čo sa o nej píše. Ale čo sa týka Račaku, tak sa využila tá zámienka, že aby sa predišlo vlastne takejto tragédii, treba zasiahnuť. A tak ako mal Havel ten termín humanitárne bombardovanie, tak dnešný mienkotvorný denník na Slovensku používa šikovnejší termín humanitárne vojenské nasadenie, aby sa predišlo porušovaniu ľudských práv. To je to školy, nemocnice a tak ďalej, aby sa predišlo. A teraz čo to všetko rozpútalo? Propaganda a lož o Račaku. Tak tých 45 mŕtvych, ktorých tam bolo, preverovala špeciálna vyšetrovacia komisia, bola ruská a bieloruská. Samozrejme, to je nepriateľné, to je všetko ruská propaganda. Keď boli americkí odborníci, je nezávislá. Ale bol tam fínsky tím. Takže fínskemu tímu asi ťažko ho podozrievať, keďže je kdesi úplne ináč orientovaný a so Sovietským zväzom má veľmi ťažké skúsenosti od komunizmu, od druhej svetovej vojny a podobne. Takže tento fínsky tím odborníkov, kriminalistov, expertov zistil, že tých 45 ľudí, ktorí tam zahynuli, v prvom rade boli postrieľaní z diaľky, z veľkej diaľky. To znamená, že pri strelbe žiadne popravy. Bill Clinton mal tú drzosť, že tvrdil v televízii v tom čase, v 99., že išlo o popravy civilistov, žien a detí, ktorí kľačali na kolenách v bahne. Albrightová, známa to mierotvorkyňa, tá si pridala. Samozrejme, že tam boli podrezávaní ľudia a aká to bola teda hrôza a podobne. Táto komisia zistila, že tí ľudia neboli podrezávaní, neboli bití, neboli mučení, boli zastrelení na diaľku pri boji. Na rukách mali zvyšky strelného pušného prachu, to znamená, že sami strieľali a navyše boli zasiahnutí tak, ako keď vojaci sú v zákopoch, čiže v hornej časti tela, keď sa niekto vykloní zo zákopu alebo z okopu a strieľa, a mali vojenské oblečenie, vojenské topánky, vojenské opasky. Čiže to všetko vytvára trošku iný obraz o Račaku a o tom, čo sa tam stalo. Navyše svedkovia vypovedali, že Račak bol baštou Kosovskej oslobodzovacej armády, UČK, mali tam svoje pozície a boli tam. Ale čo sa nestalo pri vyšetrovaní? Fínska správa nebola zverejnená, nehodila sa do propagandy, vie sa o nej, ale zverejnená nebola. A svedkovia, ktorí vypovedali, že tam mali UČK svoju základňu a mali tam svojich bojovníkov a bojovali tam, a na základe toho zasahovali srbskí policajti a srbskí vojaci, tak zrazu menili výpovede. Aj Carla Del Ponte, ktorá bola značne proti Srbska na začiatku, skonštatovala, že sú problémy s vierohodnosťou svedkov z toho dôvodu, že sú zastrašovaní. Tak samozrejme, že po tých výpovediach UČK účtovala a výpovede sa menili. No a táto lož o Račaku sa pestuje dodnes. No a potom sa nemôžeme čudovať, že do akej miery možno veriť vyhláseniam inej propagandy, západnej propagandy o takýchto udalostiach, ktoré potom spúšťajú pochopiteľne konflikty. Ja ti do toho vstúpim.
Okrem iného sa tomu venoval, a my sme s ním už aj v kontakte, český žurnalista Václav Dvořák, toho určite poznáš. Václav Dvořák bude robiť potom aj rozhovor s nami do Zem a vek. Ja som sa tiež venoval teda tým udalostiam v Račaku. Pravda je aj taká, že tie fotografie boli zmanipulované. Najprv jeden deň, myslím, že to bolo v 99. nejakom februári alebo januári, nie je podstatné. Jeden deň jednoducho tam boli nafotení, tak ako ty hovoríš, normálne vojaci, alebo teda bola to skôr taká tá domobrana z UČK. A na druhý deň už mali proste na sebe nainštalované všetky tie propriety, muslimské čiapky a podobne, čo teda vyzeralo, že sú civilisti, ale niekomu zopár im zabudli, teda ešte mali v krčoch, dokonca držali zbraň, čiže to nebolo len o tom, čo si ty hovoril, ale dokonca tam boli aj zbrane, že by tam mali teda ten pušný prach, strelný prach a podobne. Mali tam nejaký deň, ktorý naschvál využilo práve pozorovatelia, aby to upravili a aby sa teda mohlo práve z Račaku stať ten štartovací bod. Mimochodom, samozrejme, pred Račakom existovali rôzne stretnutia a dohody v Rambuje, ktoré boli pre srbskú stranu absolútne nepriateľné. Oni boli dotlačení do takých pozícií, že ak by s týmto súhlasili, tak jednoducho by sa v podstate vzdávali svojprávnosti. A to využili tiež ako zámienku, že Srbi nesúhlasia. Áno, teda tak toto chodí už na týchto zámočkoch rôznych. Rôzne tieto dohody. Ja som ti len do toho vstúpil, lebo teda tiež som sa tomu venoval a chcel som teda pripomenúť toho Václava Dvořáka, ktorý sa veľmi intenzívne venuje práve problematike Kosova. Problematike Kosova sa venoval, myslím, pred pár dňami aj ja som teda zhodou okolností nešťastných sledoval TA3 a videl som tam, ako tam pán Bán v podstate obhajoval teda tie pozície, ktoré obhajovať zrejme má, alebo tak nejak cíti, že obhajovať má. Každopádne si myslím, že pri takýchto príležitostiach, ako je tragédia, naozaj tragédia v Kosove v tom roku 99, by mala byť asi aj druhá strana. Mali by byť možno zavolaný niekto zo Srbska, by mohol povedať svoje vlastné zážitky. Myslím, že by to bolo fér, aby sa ozvala aj druhá strana a povedala naozaj, ako to tam bolo a koľko teda ľudí pri tejto tragédii muselo zahynúť. Na to môžem nadviazať vlastnou skúsenosťou, keďže som vtedy pracoval v tzv. Verejnoprávnej televízii počas toho konfliktu. A keď boli stanoviská v rámci NATO a v rámci albánskych vyjadrení, tomu sa dával priestor. A keď sa chceli vyjadriť Srbia, mala byť tlačovka na srbskej ambasáde, tak kompetentný vedúci vyhlásil, Srbi nám nemajú čo povedať, takže tam ani nepôjdeme. Takže asi takto jednostranné informovanie len z určitého uhla pohľadu, a to je praxou v tzv. Verejnoprávnej televízii. Ale nadviažem teda na to Kosovo a UČK. UČK, Kosovská oslobodzovacia armáda, ešte donedávna teroristická organizácia, ktorú mali Američania na zoznamoch, ale náramne sa im hodila na rozbitie Jugoslávie a zrazenia Srbska na kolena. Tak Bán a spol a títo propagandisti na našej scéne z nich robili hrdinov, bojovníkov za vlast, bojovníkov za slobodu. Keď sme spomínali tú americkú moderátorku Váhlovu, tak boli to hrdí Albánci, ktorí bojovali za svoju vlast. A zaujímavé, že ruská domobrana a sebaobrana, ktorá je na východe Ukrajiny a na Kryme a ktorá bojuje za svojich ľudí, ktorá vníma vlast inak ako ukrajinské nové vedenie, ktoré vyslovene im zobralo ruský jazyk, urobilo z nich druhotriednych občanov a okamžite sa orientovalo na západ s tým, že všetko zlo je v Rusku. Takže ako sa si mohli cítiť títo obyvatelia a táto ruská časť na Ukrajine, keď nás vláda prišla s týmto prístupom. Takže toto nie sú hrdinovia, to sú provokatéri, to sú obete ruskej propagandy a tým netreba venovať pozornosť. Čiže asi takýto je pohľad na ukrajinský vývoj z hľadiska propagandy. No a môžeme pokračovať ďalej, pokiaľ ide o túto propagandu. Práve tá skupina ľudí, ktorá takto vykresľuje situáciu a takto teda sprostredkovala verejnosti, tak tí ľudia, ktorí sa pohybujú okolo toho vyhláseného mienkotvorného denníka, využili príležitosť 14. marca slovenský štát a upozornili, nič nové to nie, ale vo veľkom upozorňovali, že ako fungovala propaganda za slovenského štátu na deťoch a poukazovali na časopis Vlča, ktoré bolo venované tým najmladším v linkovej mládeži, vlčatám. A tam samozrejme upozorňovali na to, ako sa tam pestoval obdiv k prezidentovi a obdiv k slovenským vojakom na východnom fronte. Tak ja som dostal teraz od priateľa americkú vymaľovávanku z roku 2011, nie z druhej svetovej vojny. Je tu uvedené, je to pre deti všetkých, každého veku pre ich rodičov. Volá sa to Nikdy nezabudneme na 11. september, detská kniha slobody. No a hneď je tu uvedené, že máme byť hrdí
A nech Boh žehná amerických hrdinov, ktorí zomreli a budú zomierať, všimnite si to, a budú zomierať, čiže budeme nekonečne bojovať, vo vojne proti teroru, ktorý bol vnútený našej zemi. Toto je pre deti. A keď si tak zalistujete, potom si to môžete prípadne pozrieť, že to nie je výmysel, a keď si v tom zalistujete, tak detičky si môžu, keď si je to omaľovanka, tak to asi nie je pre 15-ročné deti, takže detičky si môžu vymaľovať Usamu v pozadí s lietadlom. Potom je tu obraz o tom, ako moslimovia vymajú svoj raj, teda s tými ženami a tak ďalej, to si tiež môžu vymaľovať. Potom je tu horiaci Svetové obchodné centrum ako horí, to si dieťa môže vymaľovať. A nechýba tu George Bush so svojím prejavom, islamskí fanatici s Koránom v ruke a so zbraňami, aby bolo jasné, o čo ide. A potom zase taká skupina ľudí, ktorá je uplakaná, kričí a vykrikuje, čo bude nasledovať ďalej, čo budeme robiť, pomôžte nám, pán prezident. No. A takto si deti vymaľujú Busha, pozadí ktorého sú americkí vojaci, ktorí strieľajú v Afganistane. Lebo to je samozrejme spravodlivý boj. No a takto to pokračuje ďalej, Bush niekoľkokrát a americkí vojaci v zásahu proti moslimom a proti Usamovi. No a dopracuje sa to k základnej veci, ani Obama tu nechýba, pochopiteľne, to nie je propaganda prezidenta. A potom sa tu dopracuje až k antickému Grécku a k Rímu, kde hovoria o zhromaždení, teda ako o parlamente, o forme senátu a parlamentu. A tu hneď deti upozornia, že zatiaľ, čo my v tej Amerike máme ten spravodlivý kongres, tak mnohé krajiny ako Irán, Čína, Rusko, Egypt a Severná Kórea nemajú. Tak Severná Kórea je dobre, to je skanzen, veľmi nešťastný. Čínu tiež môžeme brať, ale Irán a Rusko, ktoré majú normálne parlamenty a kde sú normálne voľby, tak ako samozrejme tiež sú terčom, čiže tu nemajú čo hľadať. No a takto to pokračuje ďalej a najväčšia perlička, ktorá tu je aká úžasná sloboda prejavu je v Spojených štátoch, čiže tam propaganda nemôže byť. A úžasná myšlienka. Internet, televízia a rádio, to všetko bolo vytvorené v Spojených štátoch, pretože je tu sloboda prejavu. No, takže ja si myslím, že táto omaľovanka pre deti americké sa vyrovná vlčaťu za slovenského štátu, vyrovná sa pionierom a iskričkám a myslím, že dobehne aj nemecký Hitlerjugend, pokiaľ ide o vzťah k vedeniu krajiny a podobne. No a aby sme neboli len takto negatívni, že v podstate nás klamú aj propaganda a ten systém sa udržiava pri živote a ospravedlňujú sa všelijaké ataky do zahraničia a podobne, tak čo s tým systémom, alebo čo sa ešte dá robiť, alebo čo môžu ľudia robiť? Tak napríklad je tu tá pasívna nálada, ten systém je taký silný, že sa nedá položiť, ale to sme tu už niekoľkokrát spomínali, preto je zaujímavé poznať niektoré aktivity ľudí, že sa snažia zápasiť so systémom. To je jedna verzia, odstrihnúť sa od systému a vytvoriť si vlastný svet. A čo v rámci systému? V Španielsku, ak sa pamätáte, pred 2 rokmi bolo hnutie rozhorčených, ktorí boli v uliciach a tie ulice vreli a tak ďalej a tam boli radikálne požiadavky, tam už nešlo len o nezamestnanosť a ekonomickú krízu a následky a tak ďalej, ale tam už bolo hnutie proti stranickému systému, proti systému akého takému. Nie sme zo žiadnych stran, nie sme vľavo, nie sme vpravo. Ako keby ten protest vyšumel a zdá sa nám, že no a čo, Španielsko funguje ďalej, je tam pravicová vláda a v podstate ako ten systém sa nezrútil. Tí ľudia sú stále činní. To je, ako ja to často hovorím, je to dlhodobý proces zo dňa na deň. Áno, dalo sa na Ukrajine, hoci od 2004. im to trvalo, keď bola prvá oranžová, teraz si naplánovali druhú oranžovú, ale s tým, že mali vojenskú podporu, s tým, že mali mediálnu podporu, tým, že ich chodil podporovať celý svet, vtedy sa dá revolúcia šikovne urobiť. Ak vyhovuje a má podporu tých správnych finančných zdrojov a má tú správnu orientáciu. Ale keď chcete zmeniť systém v rámci Európskej únie a tento finančný systém, ako funguje, a pravidla Bruselu, tam už podpora zvonku chýba. Čiže títo ľudia to nedosiahli na ulici, ale orientujú sa ináč. Vytvorili títo rozhorčení. Vytvorili skupiny a kolektívy, ktoré sa angažujú v rôznych oblastiach. Napríklad Španielsko je povestné tým, že mnoho ľudí prišlo o prácu, sú nezamestnaní, nemôžu splácať hypotéky a prichádzajú o domovy. V Španielsku je množstvo ľudí, ktorí prišli o domovy a množstvo raz toľko objektov rôznych a nehnuteľností, ktorých nemá kto bývať, pretože im banky zobrali a zývajú prázdnotou. Tak existuje platforma pre ľudí ohrozených nesplácaním hypotéky a tieto občianske skupiny a kolektívy pomáhajú tým ľuďom, že im dávajú rady, dávajú im podporu, robia demonštrácie pred
bytmi a domami politikov, robia protestné akcie pred domami, ktoré majú byť vyvlastnené. Aspoň niečo. A niektorým veciam dokážu zabrániť. V oblasti školstva sa im podarilo zorganizovať generálny štrajk proti úsporám na úkor vzdelávania. V oblasti zdravotníctva sa im podarilo cez sociálne siete a tým, že upozorňovali, čo sa chystá s privatizáciou, zabránili privatizácii 6 nemocníc v Madride. Sú to možno kvapky v mori, ale je to aktívna činnosť, ktorá niekam smeruje. A celá tá občianska sieť plánuje vytvoriť spoločný front, ktorý by mal v 2015 kandidovať vo voľbách. Čiže to je jedna forma. Iná forma zase, Rakúsko, také zabezpečené a v podstate politicky pasívne, hoci už aj tam boli ľudia v uliciach. Je tam skupina ľudí, asi 250 ľudí, ale chystá sa, aby ich bolo aspoň 2500, má to naraz, je to v štádiu prípravy. A to by mala byť hromadná žaloba na rakúske banky, v ktorej ide o to, že úverový systém je postavený na podvode. A to sa teda rozbieha pochopiteľne, podporuje ich jeden pán, Franz Hörmann, ktorý je z Viedenskej hospodárskej univerzity a ktorý kritizuje, že dlhový finančný systém, ktorý je zameraný len na to, aby vytĺpol z ľudí úroky, ohrozuje ľudí a ich existenciu a zničí ich existenčne. No a v tomto prípade upozorňuje aj na to, že v podstate, keď sú tri formy moci, a to je to zákonodárna, výkonná a súdna, mala by byť aj monetatívna moc a jednoducho je to o vydávaní peňazí, emisii peňazí a sťahovaní z obehu. A to by nemali mať na starosti súkromné banky a súčasný finančný systém, ktorý funguje tak, ako funguje. A k tomu môžeme prirátať ešte španielské referendum, ktoré má byť o systéme plnohodnotných peňazí, kde presadzujú, aby vydávanie peňazí mal na starosti nezávislý menový výbor, ktorý by bol pod kontrolou obyvateľstva. Tak to sú rôzne také aktivity, ako sa snažia ľudia riešiť proti tomu silnému nepriateľovi určitú zmenu systému. No a na záver, aby sme si dokázali aj predstaviť, že existujú aj iní politici, ako poznáme politikov nášho druhu, tak je to síce na internete známa postava, ale neviem, či tak všeobecne, pretože v mainstreame sa mu vôbec nevenuje pozornosť a je to urugvajský prezident José Mujica, ktorý je označovaný za najchudobnejšieho prezidenta. Tak tento prezident Urugvaja 90% svojho platu dáva na drobných podnikateľov a chudobných ľudí, necháva si priemernú urugvajskú mzdu, odmietol pobyt v rezidencii prezidentskej, býva na svojej farme, strážia ho 2 policajti a celý jeho majetok je vo výške $2000. Takže existujú aj takíto politici a navyše na rôznych tých stretnutiach krajín a podobne upozorňuje tie krajiny, ktoré, tak my oproti Urugvaju môžeme sociálne mať výhrady, takisto Španielsko, ale sme prosperujúce krajiny oproti Urugvaju, tak tvrdí, že tieto krajiny sa ženú za spotrebou na úkor ostatných a tá túžba po nadspotrebe, tá ničí celú planetu. Takže znovu len upozorňujem, existujú takéto aktivity, existujú aj takíto ľudia, o ktorých málo vieme a málo sa dozvedáme, pretože propagande ako takej nevyhovujú, pretože jej vyhovuje ten systém, ktorý existuje. Ďakujem za pozornosť.